Spomienkou na hokejovú legendu z Liptovského Mikuláša bol memoriál Vincenta Školiaka. V sobotu 16. marca sa uskutočnil už jeho tretí ročník. Vinco Školiak, náš kamarát a dlhoročný spoluhráč, jeden z najlepších hráčov Slovenskej národnej hokejovej ligy, opustil nás dosť rýchlo a naši hráči, čo sme s ním hrávali, aj spoluhráči z Old Boys, si ho takto pripomíname, lebo naozaj to bol veľký hokejista. Väčšinou za účasti našich veľmi blízkych priateľov Činec, Žilina a Spišská Nová Ves. Prakticky stretávame sa priatelia, ktorí chodíme na turnaje, hrávame spolu nejaké súťaže a väčšinou sa poznáme medzi sebou. Či do Činca máme veľmi dobrú spoluprácu s nimi, takisto so Žilinou. Na Spišská Nová Ves je ako náš konkurent, veľmi silný, aj na majstrovstvá Slovenska, aj na tomto turnaji. V športovom zápolení sa najviac darilo domácemu Old Boys Liptovský Mikuláš. Pre televíziu Liptov, Milota Nahálková.